Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako sa pracuje s parametrami a ako si môžete vytvoriť napríklad takýto diel. Popisovať to budem na štrukturovanom dieli, ale je to možné samozrejme vytvoriť aj v Innovate dieloch. No a vychádzať budeme z takéhoto základného tvaru. Pre správu parametrov návrhu slúži tabuľka parametrov. Pokiaľ je v tejto tabuľke zaškrtnuté Show all parameters below selected shape, to znamená, že ak kliknete na položku tabuľky, tak sa vám zobrazia parametre nielen vybranej položky, ale aj všetkých súvisiacich parametrov jednotlivých podpoložiek danej položky. My zatiaľ máme túto tabuľku prázdnu, pretože nemáme definované žiadne parametre. Teraz si chcem napríklad pridať zaoblenie hrany, vyberiem príkaz, vyberiem danú hranu, zadám polomer 4, potvrdím ho a potvrdím príkaz. Vidím, že sa mi vykreslilo zaoblenie. Toto zaoblenie však nie je definované parametrami, takže keď sa pozriem do tabuľky parametrov, vidím, že nič nevidím. Pokiaľ to chcem definovať parametrom, postupujem podobným spôsobom. Vyberiem teda príkaz, zadám nejaký polomer, vyberiem hranu alebo hrany, ktoré chcem zaobliť a pred hodnotu zaoblenia napíšem názov parametru, napríklad pol 1, rovná sa 2 mm a potvrdím Enterom. Vidím, že sa mi aj v znázornení náčrtu vypísalo pol 1 sa rovná 2,0. A keď sa pozriem do tabuľky parametrov, tak vidím, že mi pribudla položka pre blend 42, to je moje zaoblenie, pol 1 sa rovná 2 mm. Keď to zmením a potvrdím, vidím, že sa mi to zaoblenie zmenilo. Týmto som definoval parameter pre vlastnosť zaoblenia. Ak by som chcel definovať parametre pre náčrt, tu už postupujem troška inak, a to tým spôsobom, že musím priamo editovať daný náčrt. V mojom prípade vyberiem si dieru, dám si upraviť náčrt, vidím, že tento náčrt nemá zadaný polomer, tak pridám kótu polomeru a ako náhle vytvorím kótu polomeru, tak sa mi vytvorí aj parameter definujúci tento polomer. Ešte pre úplnosť zaväzbím túto kružnicu do stredu a ukončím náčrt. Teraz, keď sa pozriem do tabuľky parametrov, vidím, že mi tu pribudol parameter PR1, ktorý určuje polomer danej diery. Tento PR1 je spojený s vlastnosťou H-cylinder, ako hole, cylinder, diera, kruhová diera. Keď sa na to kliknem, vidím, že je previazaný s touto položkou. Zapnem si teda zobrazenie všetkých parametrov a napríklad zmením parameter na hodnotu 5, potvrdím a vidím, že sa mi zmenila veľkosť diery podľa tohoto parametru. Teraz si môžem tento nič nehovoriaci PR1 premenovať napríklad na polomer pol D, polomer diery, a môžem použiť tento parameter na to, aby som ním určil zaoblenie. Dám do pol 1, napíšem pol D lomené 5. Tým pádom som dosiahol to, že môžem parametrami riadiť priemer diery a automaticky sa mi upraví polomer zaoblenia. Napríklad dáme na 15, vidíte, že sa mi zmenilo zaoblenie na 3 automaticky. Dám to naspäť na 10, potvrdím a ukážeme si ďalšie postupy. Teraz si chcem vytvoriť pole dier, ktoré sa nám budú automaticky prispôsobovať dĺžke. Vyberiem teda diel, určím si, že chcem lineárne pole, vyberiem vlastnosti, ktoré chcem zahrnúť do pola, konkrétne som vybral dieru a vyberiem ešte to skosenie. A keď mám vybraté všetky časti pola, určím smer lineárneho pola a odsadenie 30 mm v mojom prípade. A potvrdíme. Tým pádom sa nám vykreslilo pole, ktoré je ale statické, nie je dynamické samozrejme.
keď sa pozriem do tabuľky parametrov, vidím, že mi vo vlastnosti pola pribudli dva parametre. Distance, ktorú premenujem na rozostup, a number, ktoré premenujem na počet napríklad dier. Tu len pozor na diakritiku, musí to byť vlastne názov parametru, takže bez diakritiky. A následne je to pre mňa prehľadnejšie, keď som si nazval tieto parametre. Takže keď si zapnem zobrazenie všetkých parametrov mojej podložky, tak mám to všetko prehľadné a môžem meniť jednotlivé hodnoty. Tu dôležitá poznámka, niektoré vlastnosti nevytvárajú automaticky parametre. To bol príklad tohto, keď sme robili na začiatku zaoblenie, vtedy sme museli ten parameter definovať ručne. Iné vlastnosti, ako napríklad pole dier, vytvárajú automaticky aj tieto dva parametre, ktoré ste videli. Momentálne mi teda ten posun a zmeny fungujú staticky, takže pole dier sa neprispôsobuje tomuto. Dôležité je ale, keď vidíte tie návestia tohto IntelliShape tvaru, tak sa musíte pozrieť do IntelliShape Properties a tu vidíte aj systémový názov tvaru, v tomto prípade je to Shape 5. Tento systémový názov tvaru Shape 5 potom môžete použiť v tabuľke parametrov pre definovanie napríklad dĺžky, čo určuje toto návestie, ktorú určuje toto návestie. A definujete to spôsobom týmto, že si znova teda vyvolám tabuľku parametrov. Ešte tu pridám pár parametrov, ktoré sa budú týkať kompletne celého dielu, a to bude parameter dĺžka. Do tejto dĺžky chcem načítať dĺžku určenú návestím môjho IntelliShape tvaru, ktorý som si pozrel, že je Shape 5. A určím to touto syntaxou Shape 5 lomené sizebox lomené length, dĺžka. Pokiaľ by som chcel šírku, tak to napíšem width, width po anglicky. A určím si ďalší parameter, napríklad rozostup dier. Všimnite si, že tieto dve premenné som si definoval na úrovni dielu. Je to preto, že jednak to bude prístupnejšie pre mňa, ako hľadať príslušnú premennú v určitých podpoložkách, zvlášť keď tých premenných budete mať viac. A jednak z toho dôvodu, že lepšie sa tým riadia aj rôzne položky rôznych vlastností. V tomto prípade tým rozostupom dier budem riadiť rozostup definovaný pri vytváraní pola dier. Teraz potrebujem vymyslieť nejaký vzorec, akým sa mi určí, pomocou ktorého určím počet dier, ktoré sa mi zmestia na danú dĺžku, ktorú som načítal v premennej dĺžka. Presnejšie, ktorú som odčítal z dĺžky IntelliShape tvaru 5. Po zadaní vhodného vzorca sa celý diel bude správať presne tak, ako potrebujem. Po potvrdení teda môžem vyskúšať, ako to funguje. Vyberiem teda IntelliShape tvar, vyberiem návestie na určenie dĺžky, zväčším, vidím, že sa mi automaticky prepočítal počet dier a je to v poriadku. Samozrejme, je tam ešte viac možností, ako sa vyhrať s týmito parametrami. Ešte si vyskúšame, ak zmením rozostup dier, či to všetko funguje. Takže je to tak. Dosiahol som to, čo som chcel dosiahnuť. A ešte by som mohol ten vzorec troška upraviť, aby ten začiatok tých dier bol troška inak, aj ten koniec. A to tak, že zoberiem do úvahy šírku, ktorú tiež chcem voľne meniť. Takže vyvolám si znova tabuľku parametrov a pridám parameter
do ktorého si načítam šírku daného IntelliShape tvaru, ktorý potom použijem v mojom vzorci. Tu si len skopírujem vzorec, ktorý načítava dĺžku a miesto length na konci dám width, VDTH. Vidíte, že mi automaticky načítalo šírku aktuálnu a tento parameter šírka môžem použiť v mojom vzorci napríklad tak, že od dĺžky najskôr odčítam polovicu šírka lomené 2, polovicu šírky, čo je vlastne polomer toho prvého zahlbenia. No a mám diel taký, aký som chcel, univerzálny v rámci možností a môžem si ho vložiť do svojho katalógu. Takže pokiaľ si chcem vytvoriť vlastný katalóg, idem do Common, dám New, mám vytvorený katalóg a môj diel tam jednoducho pretiahnem. Následne takéto diely môžem používať v akomkoľvek inom modeli pri tvorbe akejkoľvek inej zostavy a všetko mi funguje tak, že sa mi prispôsobuje môjim rozmerom. Je to pomerne jednoduché, len pri určovaní tých vzorcov treba samozrejme rozmýšľať, ale kto má chuť, tak ako môže si to takto vytvoriť. Ďakujem za pozornosť.